vláda Slovenskej republiky vidí jasný súvis medzi migračnými vlnami a udalosťami v Paríži alebo ostatnými udalosťami v Nemecku. Naša politika bola od začiatku založená na filozofii pravdivého pomenovania veci. A za toto pravdivé pomenovanie veci často znášame aj veľkú kritiku nielen doma, ale znášame ju aj v zahraničí. Zastávame názor, že Európska únia a niektoré členské štáty podcenili a nezvládli riziká spojené s neriadeným prílevom migrantov do Európy. Očakávame tento rok, že do Európskej únie príde možno viac ako 3 milióny ďalších migrantov. Odmietli sme, aby sa na základe väčšinového rozhodnutia proti vôli viacerých členských štátov Európskej únie vrátane Slovenska nútili krajiny prijímať na svoje územie utečencov s diametrálne odlišným spôsobom života a hodnotami. Tento principiálny postoj sme premietli nielen do hlasovania, pokiaľ ide o povinné kvóty, ale aj do rozhodnutia podať žalobu na súd v Luxemburgu. Vážené dámy a páni, ak to nebol Paríž, tak by to malo byť Nemecko a udalosti z konca tohto roku, ktoré by mali otvoriť oči niektorým ľuďom na Slovensku, ale predovšetkým, ktoré by mali byť odpoveďou ľuďom, ktorí úmyselne zľahčujú bezpečnostné rizika. Tieto udalosti v Nemecku a v Paríži by mali byť odpoveďou aj tým na Slovensku, ktorí spochybňujú bezpečnostné opatrenia prijaté na Slovensku. Či je to navýšenie počtu policajtov, prípadne protiteroristických štruktúr. Vyčlenili sme peniaze, zvyšujeme počet ľudí, zodpovedáme za bezpečnosť Slovenskej republiky, pokiaľ ide o boj proti terorizmu a pokiaľ ide o páchanie trestných činov. My túto zodpovednosť za seba berieme a budeme v tomto duchu aj prijímať konkrétne opatrenia.